Sudca večer 28. novembra prerušil výsluch Daniela Bombica, ktorého previezli do cely policajného zaistenia, kde bude čakať na ďalšie procesné úkony. Informovala o tom polícia. Po prevoze Denny Kolára na Slovensko rozhoduje špecializovaný súd o jeho väzbe. Toto uvidela polícia Slovenskej republiky. Eskortovaný Daniel Bombica bol v tejto chvíli umiestnený do CPZ. Príslušníci Interpolu Bratislava v spolupráci s príslušníkmi Policajného zboru Bratislava dnes vykonali eskortu osoby Daniel B. z Veľkej Británie na Slovensko za prísnych bezpečnostných opatrení, o ktorých z taktických dôvodov nebolo možné informovať vopred, aby nebol zmarený účel eskorty a nedošlo k narušeniu verejného poriadku ani ohrozeniu eskortovanej osoby a policajtov zabezpečujúcich jej prevoz. Z rovnakých dôvodov nebol prevoz realizovaný komerčnou leteckou linkou. Na Daniela B. boli vydané 3 zatýkacie rozkazy pre trestné činy, prejav sympatie k hnutiu smerujúcemu k potlačeniu základných práv a slobôd, rozširovanie extrémistického materiálu, podnecovanie k národnostnej, rasovej a etnickej nenávisti, nebezpečné elektronické obťažovanie a neoprávnené nakladanie s osobnými údajmi. Po ukončení zdĺhavého vydávacieho konania bol hľadaný slovenský občan Daniel B. prevzatý od britskej polície a následne prepravený na Slovensko, kde bol predvedený pred príslušného sudcu. Sudca prerušil výsluch, osobu sme v tejto chvíli umiestnili do cely policajného zaistenia, kde bude čakať na ďalšie procesné úkony. Čo si myslíte vy? Bude Daniel Bombic odsúdený?